Školský rok máme v plnom prúde. Tento školský rok navštevuje našu školu 457 žiakov, z toho 233 dievčat. Na prvom stupni máme 199 žiakov, ktorí sa vyučujú v 11 triedách. Na druhom stupni máme 259 žiakov, ktorí sa vyučujú v 13 triedách. Na výchovno-vzdelávacom procese sa zúčastní 33 učiteľov, 4 vychovávateľia EŠKD a 5 asistenti učiteľa. V tomto školskom roku sa mohli žiaci prihlásiť do nasledovných krúžkov, a to do florbalového krúžku, volejbalového krúžku, do krúžku recikrohry, čo šepká les, angličtina na želanie, robotika od abstrakcie po umenie, škola hrov, do hasičského krúžku, slovenčina pre deviatakov, matematika pre deviatakov, mladý zdravotník, rozvoj špecifických funkcií, ktorý je určený pre žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, do pohybových hier, do krúžku šmolkovníček, z každého rožku trošku, všestranný ježko, zvedavko, sovička, lienka, hravé čítanie. Naši žiaci sa tohto školského roku zúčastnili aj prvých aktivít, kde mali striedavé úspechy. Jednak to bolo okresné kolo v cestovnom behu, ktoré sa uskutočnilo 26. septembra. Na tomto cestovnom behu sa zúčastnili dve družstva chlapcov, dve družstva dievčat. Lepšie výsledky dosiahli dievčatá, z ktorých družstvo A skončilo na druhom mieste, družstvo B skončilo na treťom mieste. Chlapci nemali také výrazné úspechy, družstvo A skončilo na treťom mieste a družstvo B skončilo na piatom mieste. Medzi jednotlivcami také najvýraznejšie výsledky a úspechy dosiahla Sára Šturmanová, ktorá skončila na druhom mieste. Ďalšia aktivita, ktorej sa naši žiaci zúčastnili, to bol v rámci Európskeho týždňa mobility. Sme zorganizovali v spolupráci s miestnym odborom Matice Slovenskej dňa 18. septembra súťaž pod názvom Matica žiakom. Deti behajú pre svoje zdravie. No a vlastne táto akcia bola nazvaná, že je to zbeh zdravia. Zúčastnilo sa na ňom celkové z našej školy 147 žiakov, a to z prvého stupňa 114 žiakov a ešte 33 žiakov 5. ročníka. Žiaci súťažili v behu na dráhe dlhej 265 metrov v 5 kategóriách, a to podľa ročníkov. Vzájomné fandenie a povzbudenie vytvorilo výbornú atmosféru a dobrý pocit, že deti opäť raz urobili niečo pre svoje zdravie. Víťazi boli odmenení medailami a pexesom a všetci zúčastnení boli odmenení sladkosťami a teplým čajom z našej školskej jedálne. Vážení diváci, opätovne si vás dovolím informovať, že po viacerých rokoch znovu pripravujeme koncert vokálnej skupiny Fragile. Je to slovenská skupina zložená z populárnych osobností, známych z rôznych televíznych seriálov, divadelných, muzikálových produkcií či TV show. Bez použitia hudobných nástrojov, teda a cappella, skupina Fragile interpretuje známe rock, pop, jazzové hity svetových umelcov. Ich najväčšou prednosťou sú tituly súčasnej populárnej hudby. Hitom svetových autorov a interpretov dávajú svojou kreativitou a hravosťou novú tvár. Ich predstavenia sú plné nielen výbornej hudby, ale aj skvelého humoru, vďaka ktorým zažijete neopakovateľný večer plný jedinečnej zábavy. Koncert vokálnej skupiny Fragile bude v Žarnovici síce až v utorok 12. novembra o 19. hodine, ale predpredaj lístkov v Mestskej knižnici v Žarnovici začal už tento týždeň a lístky je možné si zakúpiť aj prostredníctvom sieti Ticketportal. Vstupné na tento dvojhodinový koncert je 14 eur za osobu. Mene organizátora, a to miestneho odboru Matice Slovenskej Žarnovica, vás pozývam na matičný večer, ktorý bude už najbližšiu nedeľu, teda 20. októbra o 16.30 v Kultúrnom dome v Žarnovici. V programe vystúpi folklórny súbor Sitňan z Banskej Štiavnice. Vstupné je síce dobrovoľné, ale odporúčané minimálne 1, respektíve 2 eurá. Podujatie je realizované s finančnou podporou Matice Slovenskej a s finančnou podporou mesta Žarnovica. V tomto školskom roku sa nám tu na Základnej umeleckej škole v Žarnovici opäť podarilo otvoriť všetky 4 odbory, a to hudobný odbor, tanečný odbor,
literárno-dramatický odbor a výtvarný odbor. S počtom žiakov v tomto školskom roku 15.9.2019 340. Samozrejme po odpočítaní žiakov nad 25 rokov a žiakov 5-ročných, ktorí nedosiahli vek 5 rokov k 1.1.2019 a ešte aj žiakov, ktorí chodia na dva predmety, tzv. Dvojpredmetových, tak tých tzv. Normatívnych žiakov máme tento školský rok 295. No a o týchto našich žiakov sa bude starať v tomto školskom roku 18 pedagogických zamestnancov a dvaja nepedagogickí zamestnanci. Minulý školský rok sme sa rozlúčili so 4 našimi kolegami, ktorým by som aj touto cestou chcel poďakovať za ich prácu tu v našej základnej umeleckej škole. A tento školský rok sme zase privítali nových 3 pedagogických zamestnancov, ktorí budú pokračovať v práci predchádzajúcich učiteľov, a to konkrétne v tanečnom odbore nová pani učiteľka, takisto v hudobnom odbore pani učiteľka na husle nám prišla nová, a ešte takisto sa nám vymenil učiteľ akordeónu. Takže aj týmto našim novým pedagogickým zamestnancom chcem aj touto cestou zaželať veľa úspechov v ich práci a teším sa samozrejme na spoluprácu s nimi. No a čo nás čaká najbližšie, to je 23.10. V stredu budeme mať rodičovské združenie tu v základnej umeleckej škole o 17.00 v tanečnej sále. A taká najväčšia udalosť tohto mesiaca, aj teda z tejto strany kalendárneho roku, nás čaká 29. októbra. A to je súťaž školských hudobných kapiel základných umeleckých škôl, ktorá sa volá Žarnovické pódium. A tak teda táto súťaž v spolupráci s mestom Žarnovica a s finančnou podporou Banskobystrického kraja už bude vlastne pokračovať 4. rok tento rok. Takže aj na túto vás srdečne pozývam a teším sa na spoluprácu v tomto školskom roku.